Tak páni, veľmi už vidím, že už pomaličky týmy sú pripravené. Za chvíľočku už aj štartujeme, ale ešte predtým preto vám rozdám slovo teda Kristianovi, verím tomu, že ho viacerý poznáte, kto nie, určite ho poznáte, stojíte za to a ešte vám niečo povie. Ďakujem pekne. Ja vás tu všetkých vítam, vážené dámy, vážení páni, na prvom ročníku Podolianskej Kotlikovice. Ďakujem za vašu účasť. Tým sme nazbierali krásnych 10. Zjedal, myslím, že bude čo vyberať. Ale v prvom rade chcem poďakovať môjmu týmu, ktorý mi pomohol toto zorganizovať, lebo bez nich by som to asi nespravil. Kto vie, tak sú to proste hodiny drily, kopec papierovačiek a všetkého možného. Ale teraz dozvolu rozplývania, zapalíme ohne a všetkým súťažiacim prejem veľa šťastia. Ďakujem. Tak ja ešte skúsim, je nás tam počuť po mojej ľavej strane, teraz počujete nás? Slabo. A slabo? Skúsime s tým niečo spraviť. A po pravej strane? Dobre. Tam je to dobre. Dobre, tak ja vám prejem. Treťou kávu, dievčaťu tlačí na
se králom trhovi sluk na hračovna Karela. V sobotu tam beží pričku, co zákoví na svoj pat. Vrade na tú krvavíčku a kolem dobre je stať. Večer tam už leží kričku, spievam a nemôže stať. Aby sa to síce každému nestalo. Niečo vyhrali hneď. V podstate áno, tu každý vyhral. Ale to je len taká pozornosť. Nálepky sme chceli spraviť viac kusov aj na viac akcií. Lebo nemáme, pozeraj, že nemáme nič takéto vyrobené. Akurát, áno. Yeah.
otočil motor a ten nie je len zrovna sa pošle ale mňa by zaujímalo aj spojené nejaký názov vášho týmu. To je kapitán. Tak idem za vami. Tak, ako sa má váš tým? Gurmáni. To znamená, že to bude asi gurmánske jedlo. Čo sa tu dobre varí? Je to klasický slovenský guláš. Klasický slovenský guláš. Tam skúsi nám povedať niečo o tom viac. Čo viac, zadruhý mesa, všetky ingrediencie Slovenska. Napríklad? Napríklad mesa, všetko ostatné ingrediencie, zemiaky, cibulatky, ten výsledný výborný. Výborný, a ešte sa spýtam, je tu 10 tímov, s jakým miestom by ste bol spokojný? Ideálne po tej desni, aby sme sa uštili. Tak to si myslím, že to dáte. To dáte dobre. OK, ježi vám teda palce. Predpokladám, že tu máme dozor. Tak aké rady dávate? Tak hlavne šetriť kureninami, nech sa to vydrženie. Primerane a je tu až tak veľa. No, nepiť až tak veľa, uvidíme, či sa to podarí. Niekedy to možno pomôže, niekedy to uškodí, uvidíme. Tak, to bol tým gurmáni, kde môžeme zatlieskať aj k tomuto týmu. Vidím vám palce, no a ideme k ďalšiemu týmu. Ja sa spýtam, to je tu šéf kuchár. Poďte, ja už vidím, že ste pozerali. Tak, dobrý deň, jaký je názor nášho týmu? Dobrý deň všetkým, my sa voláme Rýchly Jeleň. A prišli sme uvali také jedno polovínske jelenie meso, je to jelenia kus. A to je to tak klasický napolovínsky spôsob. Tu už bola priama školzvánka, by som povedal, to teda to jedlo. Rýchly jeleň. Mám to aj nejaké konkrétne, prečo rýchly jeleň? No, málo prvýkrát na prečítke sme prišli, takže prišli ako poslední a toho varili sme jeleň guláš. A byli sme hodne aj rýchlo, takže to bolo rýchly jeleň. Vás zaujíma nás aj to padlo? No, dopadlo to prvým miestom, samozrejme. Výborné, takže idete predpokladám si tu pre? Nie, my sme prišli sa hlavne zabaviť a no, keď sa niečo podarí nejaká cena, tak budeme radi, ale ide o zábavu, je výkonný, treba sa zabaviť. Výborné, bez sebe, ak hovoríte, treba sa zabaviť, tak môžeme zatlieskať, to bol náš druhý tým, Rýchly Jeleň. Tak, a ja k ďalšiemu týmu, kto je tu šéf kuchár? Dobrý deň, my sme šport jednoduchý názov a varíme také netradičné slovenské jedlo s názvom tikka masala. Tikka masala, ja to hľadám ako slovenské jedlo, ale nehovorím, že slovenské to nebude teda až tak úplne. Je to azijské, indické jedlo na slovenské smáčky. A skúste nám možno povedať to viacej, nejaké musí boli tie najtajnejšie prísady, ale to konkretizovať? Ja to neviem, ja som tu začal. Len dozor, vy máte proste, keď je šéf, to je dozor a pijem. Áno, hlavne. OK, tak ale ja predsa len idem teda ešte, nazvem to sekundárnej kuchárke asi. Nie, kuchárke. Vy máte predsa len maješku a vy sa teraz o to staráte. Tak tu ešte mladý kuchár. Výborné, a jaká je konkrétna úloha v svojom týme? Lebo ja by som povedal, že tá zásia bola skorej určená asi mamine. Moja úloha bola Marilová, som vysiel tvoľočky do Marilová, ktorý som osvojil tvoľočky. Výborné, a ešte povedz, mamina, vidím, že na ňu pečlivo dozeráš, robí to správne, čo by si ju poradil? Nic by som neporadil, podľa toho by výborné a Len je dobrý, presne tak. Dobre, toto bol tým Šporka, môžeme zatieskať Danielu. Tak, ja idem ďalšiemu týmu, ale vidím, že to sú dve kotliny. To je súkromné, dobre, takže šéf kuchár je tu, áno? Idem teraz. Za vami, tak, dobrý deň, ako sa voláte, stačí presne? Dobrý deň, Tibor.
Tibor, názov týmu je? Bučina. Bučina. Napríklad, prečo zrovna takýto názov? Polné združenie. Tak sa aj voláte. Výborne. Čo varíte? Tradične ošvarky. Ošvarky. Je tam aj nejaké niečo, čím to bude zaujímavé? Že nebudú mať tak tradične, predpokladám, že nejakú tajnú prísadu máte. Máme tajnú prísadu, vynikajúcu masť. Sladinu. Sladinu, pardon. Sladinu. Dobre. Tak, tým Bučina môžeme za tie sedy. Tak aj, vidím tu aj zásielu, vidím kotlík, tak dobrý deň. Zo vášho týmu. Gurmáni z uličky. Tam sú inak tiež gurmáni, pozor na to. Aj takto, takže vy ste tu niekedy aj boli. Chceli ste byť, výborné. Tak povedzte, vás je tu pomerne dosť veľká posádka. Z čoho sa skladá váš tým? Náš tým, hlavná posádka je v modrý zásterách, to sú hlavní kuchári. Oni majú sveta, aby sa to tak už neprezradiť, len to, čo majú. Takže to aj neprezradíte, že čo sa tam nachádza, čo robia a tak ďalej. Inak, tak sa môže spýtať aj pán manžel? Nie, ten je... Potom ma predvôl. On ako, ja som sa pýtal, že čo robia, a on okamžite s tým nožom pozrel na vás a čo povie. Takže, dobre. Dobre, ja idem ešte za susedom. Ja som len dúfal, že sa trafí. OK. Čím špecifická? No asi len dochutím. Len dochutení. Aj nejaké dobré dochutenie. OK, dobre. Držíme vám palce, gurmáni z uličky. Môžeme im zatiaľ? Tie kotlí. Tiež tu máme šéf kuchára. Dobrý deň, ako sa voláte? Dobrý deň, ja som Rasio. A názov týmu? Tým sa volá Klačianske pušky. Dobre, a čo to bude znamenať? Predsa len Klačianske pušky. Čo ja viem, prečo sme tak dali? Á, to bolo taká spomienka na dovolenku, kedy sme hrali nejakú hru. A s ktorou sme zvíťazili, tak odtedy nás nazvali sme Klačianske pušky. Rozumiem, takže tento názov týmu vám prináša víťazstvo. Áno, jednoznačne. Tak uvidíme, jak to tu dopadne. Ešte nám len predsa len povedz, čo je v tomto kotli. No, varíme náš špeciálny guláš. Prísady sú klasika, ľudia mesu, dávame aj bravčové, ale zbytok sa neprezrádza. Á, takže máme na tajné prísady. Uvidíme, jak to dopadne. Klačanárske pušky. Môžeme zatleskať aj ním? Tak vyspovedám na začiatok vás. Dobrý deň, názov vášho týmu? Kotlebovci. A prišli ste si s jakým týmom, z konkrétne, aké majú úlohy? Tak... Máme tu, samozrejme, je tu kuchár, potom je tu náš hovorca, potom tu máme náš tým, ktorý sa staral o celú prípravu tohoto, čo vám tu ideme ponúknuť. Tak dúfam, že všetkým tu bude chutiť. Tak dúfame teda, že všetkým to bude chutiť, ja to ešte zopakujem, no ale predsa vy ste povedal, že vy ste kapitán, ja si to pamätám, to bol kuchár a hovorca? Jasné, manažer, manažer, šéf. OK, tak idem ešte len predsa len za vami. Spýtam sa. Jaké bolo? 2, 3, 4. Tak, jak do... Tak, povedme, že už teraz to pôjde. Tak, jaké boli... Raz, dva, tri, štyri. Tak, dúfajme, že už nám to pôjde. Tak povedzte, čo varíte? Vianočná kapusnica. Ja len to? Slubovali na Vianoce, otanovali nás, tak my máte Vianoce, dojedeme. Výborne. Uvidíme, jak to dopadne. A ešte povedzte nám niečo, čo tam bude výrazne tvoriť chuť. Čo myslíte, že by ste mohli vyhrať? Kvôli čomu? No, sú tam ujdené kolena,
To máte klobásky? Všetky slovenské ingredienty. Áno, všetky slovenské. Výborne, výborne. A ešte posledná? Dobrá nálada. A dobrá nálada. To je tiež určite. Tiež. Určite, prísada. Tak, to bol tým Kotlebovci, môžeme zatlieskať aj ním. Ja idem do... Deň, ktorý má číslo 8, Standera, aby ste videli, boje technik bližšie. Povedzte, názov vášho týmu? Susedia. Susedia. Čo to znamená? Dobre, môžem Že to je konkrétny názov proste s tým, s kým varíte, váš tým sa skladá zo susedov, ktorí sú oproti. Jak vás to napadlo si ich zobrať? Prečo nie susedov, ktorí sú po ľavej strane? Týma to vykladáme na dobre, ale to je to vaše. OK, a ešte sa spýtam, už ste niekedy takto ako teda spolu tým varili guláš? Nie, taká prvýkrát na tomto ročinku. No tak to môže priniesť aj nejaké nezhody, že napríklad sused by chcel tam dať viacej majoránky, vy nie? Jak to budete riešiť? Dohodnutý. To šéf kuchár, tak robím to ja. Výborné, tak to má byť, takže šéf kuchár má hlavné slovo. Ešte nám povedzte, čo robíte? Guláš kviny, je tam muflón a jelen. To si zaujímavé, ja som počul aj odtiaľ, že Tak, uvidíme, jak to dopadne, držíme vám palce, tým susedia, môžeme ich zatlieskať? Z týmu, ktorý má stán číslo 7, tak, slávnostný príchod. Dobrý deň, tak, názov vášho týmu? Dobrý deň, polovné združenie Žibrica. Polovné združenie Žibrica. Čo vy a váš kotlík, čo v ňom je? Je tam dimiak a bude z toho výborný guláš. Takže, aby som to preložil, guláš diviny. Guláš diviny, presne tak. Bude tam niečo, čo bude rozdeľovať od takého klasického guláša, či vsádzate na nejaký štandard klasiku? Klasický guláš. Není nezbytočné. OK, a ešte sa len spýtam, predsa vidím tam troch pánov, tak to sú všetko tiež holovníci? Naši členovia. No a chýba vám tam aj nejaké ženské osobnestvo? Predsa len sa hovorí, že ženy vedia dobre dochutiť napríklad? I prídu neskôr na kontrolu. To až skontrolujú, že či môžete vôbec toho dozdať. Výborne, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Toto bolo tým teda Žibrica. Môžete zatlieskať aj im. No a ja... Poprosím ešte... Ja poprosím teda kapitána... Predpokladám z posledného týmu, ide asi aj s kapitánkou, šéfkuchárkou za burlivého aj potlesku. Tak. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa voláte vy? Dobrý deň. Ja sa proste nechcem očúvať. Skúsme ešte. Náš tým sa volá Muchotrávky a varíme kulajdu. Prečo Muchotrávky? Tematické. Predpokladám, že vy ste šéf kuchár? Ja som hovorca tohto týmu. A vy ste? Šéf. Súhlasíte s tým? Áno. Výborne. Vás tam je tiež pomerne teda veľké osadenstvo. Verím, že sa vám bude dariť. Kulajda. Áno. Dobre. Ešte povedzte, čo tam je niečo zaujímavé, možno čo by stálo za reč, ale zase možno je to najnapríklad, tak je to na vás. Tak základom sú hrybíky. Opakujem, základom sú hrybíky a ostatné je to tajomstvo. Výborne, tak uvidíme, jak to dopadne. Ďakujem veľmi pekne. Len aby tam neboli tie muchotrávky, presne tak. Veríme tomu, že to bude len názov. Tak, toto boli naše týmy, ktoré dnes sa budú snažiť, teda aby to nakoniec neskončili na nich doskoní. Ešte uvidíme. Taktiež chcem pripomenúť, pomôžme ďalšie. Tak, teraz zatiaľ vám necháme troška priestor, aby ste sa zase sústredili aj na svoje varenie, na svoje špeciality a taktiež ako najbližší program nás bude čakať potom.
sa mi tá ona chyta. No, a ešte keď chce, dáš ešte jednu. Dve? Tak. Ale môžeš mu za to naliať. Nie, nie, nie. O, nie, nie, nie. Počkaj, nech ho troška ondí ten olej. Dvoňa, môžeš. Počkaj, daj ho tak na kraj. Na... Nie, jen tak. Neboj sa. Toto nechám pívané, potom máme najzastrúhanie máme. To môžete hneď nastrúhať dva zemiaky. Stálime. Raz, dva, tri, štyri. Tak určite môžete vidieť, že som prišiel aj teraz s väčšou delegáciou. Tieto dievčatá majú na sebe reflexné vesty, je tam tombola a to jasne značí, že teraz začíname s predávaním tomboly. Dievčatá sa odoberú pomaličku už tam k tomu stánku. Nebojte, ku každému oni prídu, takže nemusíte ísť vy za nimi. A ja vám môžem jediné k tomu len povedať, treba byť štedrý. Výhry sú veľmi zaujímavé. Je tam napríklad kotlík s kotlinou a taktiež je tam aj rozkladací stan, nožnicový stan, takže určite to stojí za to. Samozrejme, už ste tu pomaličky, určite mohli vidieť aj dievčatá z Červeného kríža, takže okolo 15. Poďme povedať, že čo vlastne dnes na tú môžeme kúpiť. Víno, ktorá šaká a po prípade... Každý má jeden hlas. Ešte ráno to bolo vyžaké hnedé. Tak už je to vyžaké hnedé.